Milí priatelia, blížia sa nám Vianoce a my by sme vám chceli ponúknuť veľkú zásadnú možnosť, ako si zjednodušiť predvianočný nákup a stres s tým spojený. Ponúkame vám darčekové poukazy strelecké, buď v takejto forme cez maily, alebo sa môžete zastaviť osobne, vieme vám vytlačiť aj zataviť do folie takýto poukaz, prípadne takýto typ poukazu, podľa toho, aký balíček si pre svojho rodinného príslušníka vyberiete. Tuto tu máme tematické, taká aj s vianočným stromčekom, nejakými snehovými vločkami a tak ďalej. Je to rýchle a vieme vám ušetriť čas, pretože viete nám to poslať mailom. Inštrukcie bližšie nájdete jednak na Facebooku, na Instagrame, prípadne na našej webovej stránke, alebo kľudne môžete zavolať. V zásade ide o to, že pošlete mailom meno, priezvisko, adresu, vystavím vám faktúru, do mailu vám ju pošlem, keď ju uhradíte, obratom posielam darčekový poukaz do mailu. Takže toľko. Budeme sa tešiť, čakáme, pekný deň, dovidenia.